Jaká babeta? Mám takú babetu, kamarát. Ahoj, vítaj, vidíte tu. Ahoj, prosím ťa, chcel by som nejakú tetovačku. Nevidíš, že tu mám teraz niekoho? Čo? Akurát som mi uvoľnil termín. Tak sa mi to páči. Keď ťa môžem poprosiť, tak mi začierni prsty. Ďakujem. Prosím ťa, ale mi to nepokaz, lebo pokazím ja teba. No a mi prosím ťa. No a mi pomôžeš mi prosím ťa, mám tu komplikovaného klienta. Samozrejme. To nemyslíš vážne. Kámo, už teraz musíme ísť ďalej. Trošku vyššie. Už nielen prsty. Toto je. To bude vyššie. Troška to potiahneme vyššie. Tak myslíte. Ale dáš si prosím ťa tohle bundu. Haló? Hej ľudia, čo ste spravili? Talkshow, ale inak, keď na to pozerám, tak ako celkom dobre. Mohli by sme ísť aj sem ďalej. Čo vy na to? Dobre, ale dokončím to najbližšie. Tak najbližšie? Môže byť. Dobre. Ti ďakujem za tvoju ústretovosť, bol si perfektný. Nečakal som to spraviť celé, ale som veľmi rád. Hej, zač. Aj na budúce. Hej? Ďakujem. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Neboj sa, kamarát, vidíme sa, ahoj.